Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Oblečenie. Moje košele. Moje šaty. Koncovka im. Obir gömlek giyer. On nosí košelu. Chyba v angličtine. Samozrejme, tretie osobe je koncovka s. Benim eteğim onda. Benim. Moja. Sukňa. Je normálne etek, ale dochádza tu k mutácii. Koncovka im. Menim eteğim onda. Moja sukňa je u neho. On má moju sukňu, alebo ona má moju sukňu. Benim ayakkabım. Moje topanky. Benim ceketlerim. Moje kabaty. Kabat. Kabaty a koncovka privlastňovacia. Bizim eteklerimiz. Moje sukne. Je aj na naše. Moje by bolo Benim. Máme topanky, to znamená naše topanky existujú. Bizim. Ayakkabılarımız. Množné číslo a privlastňovacia koncovka existujú. Pár vtákov. Bir, čift a vtáci sú kušlar, ale si myslím, že po čift pár sa používa v podstatnom jednom jednotnom čísle. Uvidíme. Presne tak. Moje šaty. Benim. Tie šaty budú v množnom čísle, takže elbisele rim. Elbise, to sú jeden kus šiat, viacej šiat a moje. Čie sú tieto panky? Ayakkabılar. Alebo ayakkabı. Dáme normálne ayakkabılar kimin. Nosíme sukne. Bis sukne. Etek. Sú tam tie sukne, takže si môžem dovoliť dať koncovku množného čísla. Lepšie povedať, musím ju dať a potrebujem aj genitívnu koncovku. Nie genitívnu, ale akuzatívnu. My nosíme koho čo, to je špecifický priamy predmet, takže genitívna, akuzatívna koncovka i. My sukne nosíme gieris. Nosím košelu a sukňu. Tuto vždy prehodím. Takže ja vynechám to ja. Začnem hneď košelou. Bir gömlek. Ve bir etek. A nosím gierim. Samozrejme to ben tam mohlo byť. Bizim eteklerimiz.
naše suknje. Tu sam natušim tu hibu. Naše suknje.